A čakal som všeličo, ale to, že mi dedečko dojde na 2 km do papule, no, chlapci a dievčatá. Torpedoes, dead ahead. Ah, yep. Breach. We're taking on water quickly. Tak to je moc. To sú zmrdi. Yep. No do piči. To bola výborná, ja si myslím, že toto... Tuto pána čakám do piči. Vláďo, úplne presne ti to poviem, ako to chceš počuť, dobre? Poslúcha, dobre, dobre, fajn. Vláďo, viac si vážim to hovno, čo som ráno vystrel ako teba. Aha, tak ja si tie triky musím natáčiť. Na, urob si screenshot, kde je to kokot? Za 888 dublónov. Na, toto som si kúpil včera, lebo mi svietil Warspy, túto kokotinu, na, pozri sa. Jaké krásne, pozri. Také nemajú ani v dráčiku do piči. To je hnus, toto. Som to včera kúpil jak oni, ten, lebo oni, ten, Wargaming do piči. Sležo, kam ideš, more? Tu sa zasa ľudia opúšťajú a idú pozerať iné veci. Jako ja ti to predvádzam skill play, gameplay, more? O tento ten play a ty normálne ideš radšej kúkať box? Tu skill v živote nebol, to som na divnom streame. Ty si videl niekedy skill u mňa? Čo si sa zbláznil? To keď sa mi náhodou niečo podarí, tak to je čistá halus a lak, šťastie jak svinia. Ja sa jebem 10 minút s kokotom. To znelo dosť divne tá veta, ale... Pomoc. Tak nič. To vážne? No nečakal som, že Šulc dokáže prejsť až ku mne, fakt. Myslel som, že som úplne v pohode na divole. Dobre, to sa budeme sa tvoriť, že toto sa nestalo. Nikdy. Toto si uvažujeme z pamäte, toto sa kurva nestalo. To je proste, ne, tá hra ma nenávidí. Tá hra mi to robí na schvál, ono ma to nemá rado, nemá. Proste, ja to viem, ja to cítim. To je proste moc toto. Jaj, nezabije ho to našu, kurde skurrená, vyjebená hra. Môj pičo, abych to normálne, už lepšie to letieť nemohlo. Nedala práve Satsuma pod týmto hlom za 31 tisíc? Čože? No tak ja ich čapnem obidve, no tak ešte mi poď mi. Nedám. To boli torpida. Tak to je moc. Páne bože. No jo no, to je ten skill. Dalibor, videl si to? Ty, mrdka z ružom merka. Tak sa to robí. To rozkašľam na vás. Čo prosím, čo pokon kričíš, ty kokot. Normálne ma skoro vyjebalo teraz. Ty vole. Normálne mi srdce bije z toho. Kámo, tak toho dala normálne. Obesiť za gule do prievanu. To je hovado. Čo tam napísal? On je naučený, že dostáva zľava aj zprava. Takéto videá v ňom podporujú namyslenosť. Akože, kúkaj ten skill a také podobné bláboli. To je... Ježiš pičo. Bože môj. No... Matej. Matej. Nero... Ne. Ja som proste autista. Normálne, oficiálne, ja som autista. Hneď takto začnem stream. Kokot, ja sa nalodujem na druhý účet a kúkam, prečo tam nemám všetky lode. No jebem ti. No to bude dneska stream. Torpedoes, dead ahead. No do piči to, čo, baba? Torpedoes to starboard. Kurva. Charleston. Jebem ti mať. No fuck je to. Ty môj kokot. Na toto som dostal prémiu. No bože môj. Dobre sa vám smejem za tým monitorom každému. Do prdele. Že som to zapínal vôbec. Taký pekný deň to mohol byť dneska. Kurva. Ale akože farmer hľada ženu do piči toto. Vidíš, toto by sa napríklad u Kipinky na streame nestalo. V živote by Kipinku moderátori nedojebávali, ak vy dojebávate mňa. To je proste, čím zelenší mečík, tým vás dojebe streamera.
A keby ste vedeli, jak sa to odpája ten stream, tak ma ešte odpojíte počas vysielania. A vlastne včera ma to niečo odpojilo, to že ste to boli vy. 100% more, na 5 sekúnd mi vyjebalo router a bolo po streame. Koľko Stratus tu už miliónkrát hľadal, jak ma vlastne vypne popri vysielaní. A ty mu do toho napíšeš, ja som to skúšal, nejde to. Včera som ťa nekúkol, ďakujem. Ďakujem, uži si box, ahoj. Pekný večer.